Perša emisija puščena do etrubula radijská emisíja Hlasník stredu kolegov zo maďarskej redakcii. To znači že oni od dneška budú konstantno emitovať programu zo studio na Mišeluku. Jak varia, to znači kročaj za nich, ale i za programu i slucháčoch, ktorí im v predchodným perióde ukazovali do virie. Generalni direktor radiotelevizí Vojvodiny Miodra Koprivica na tej istorinej podii vyjavol, že mu miložeše vracame na staré mesto, ale do nového i moderného budinku. Všetky, ktorí sme učastvovali u vybudovi nového budinku, mali sme jakú švajtu strachu, či še nám údaj imitovať spéršu emisiu, či signál, ktorý púščený dneška na zrano, bude kvalitetný i či ľudze, ktorí tu zaňati, budú zadovoľní. Tu je stišče veľo roboty. Po nový rok še majú preseliť 400 robotníkov zo z dvoch budinkov, a potom i cala televizija po koniec ljeta 2021. roku. Medijski javni servis vojvodini zaslužuje takve uslovije i roboti koji sigurno doprinješu ljepšomu informovanju graždanog vojvodini i Srbiji. Mušim nahlašiti pričinu, predsud od medijski servis predstavlja hordos medijski seni Srbiji, a to všelijak informovanje na jazikoh nacionalnih zajednicoh. Generalni direktor podzekoval pokrajinski vladi, horodu Novomu Novom Usadu i vladi Republiki Srbije, že prepoznali potrebu hraždanog za novim domom javnoho medijskog servisu. Novi budinog ma 17 sjači, 350 kvadratni meteri. Po zakončenju preseljenja 6 od televizijnih i 6 multifunkcionalnih radijskih studijoh bude emitovac programa na serbskim i 15 jazikoh nacionalnih menšinoh.